Tak, milí priatelia a priaznivci Urbexu, zdraví vás opäť prešovský Urbex a momentálne sa nachádzam v Prešove pred budovou starej vodárne. Kedysi tu nebol prístup, ale teraz tu prístup je. Táto budova vyzerá celkom zaujímavo, dokonca má takúto vežičku. Vyzerá ako taká vila, ale nie, je to vodáreň. Tak teda, poďme na to. Poďme to trochu preskúmať. Uvidím, kam sa dostanem. Táto budova nie je veľká, takže nebude to pochopiteľne nejaký extra dlhý Urbex. Poďme dovnútra. Samozrejme je to počmárané kadečím. Vchádzam teda dovnútra. Ešte predtým tu je schodisko vedúce hore, ale ako si môžete všimnúť, tak preskúmať sa to dať nebude, lebo je to zavreté, aj keď teda veľmi rád by som išiel hore. No nič, možno, že nájdem aj nejakú inú cestu, uvidíme. Tak, dobre. Vchádzam teda dovnútra. Nachádzam sa v nejakej veľkej miestnosti. Kto vie, sú tu nejaké schody dole, konkrétne tu. Môžem ísť pozrieť, že čo tam je alebo není. No je tam v každom prípade bordel. Musím si dať pozor, lebo na moju dušu toto vyzerá všelijak len nebezpečne. No voda tu samozrejme nejaká je, ale to je, čo napršalo, to není už pôvodná. Tu nejaký kočík. Kto vie, čo tu mohlo byť? Nejaká obrovská nádrž na vodu najskôr, lebo veď čo iné. Hovorím, tu kedysi bol zákaz vstupu, pretože značka upozorňovala na to, že sa tu nachádzal vodný zdroj. Takže je dosť možné, že práve kvôli tomuto to tu tak bolo. Toto bola nejaká nádrž na vodu. Teraz samozrejme tam už nič není, žiadne čerpadlá, aj keď tam si môžeme všimnúť asi nejaký pozostatok, lietajú tu holuby. Nejakých možno čerpadiel alebo čoho. Dobre, pozriem sem. Tu je nejaký kamrlík, tam si môžeme všimnúť nejaké vešiaky na kabáty, možno, že tu bola nejaká šatňa. No nejaké staré šaty tu sú, ale tak samozrejme to už nie sú šaty robotníkov. Teraz tu možno prespávajú homelessáci alebo niekto taký. No toto je úplne malé, tu to nikam nevedie. Takže pôjdem naspäť. Dobre, opäť treba dať pozor, lebo všade sú tu jamy, aby som sa niekde nepreboril. Stále som v tej obrovskej miestnosti s tou nádržou na vodu. Tu pred sebou vidím nejaké kotle, alebo no, kotle asi nie, lebo toto nebola tepláreň, toto bola vodáreň, takže toto možno nejaké tiež možno niečo na vodu. Má to aj otvory, takže je dosť možné, že nejaké čerpadlové skrine alebo niečo také. Pozriem. Dovnútra asi nepozriem, respektíve no, toto má nejaký veľký otvor. Hovorím, mohlo to byť niečo, čo ja viem, čo nejaké čerpadlá tu mohli byť, alebo respektíve nejaké, toto určite bolo na nejaké potrubia, tieto veľké, aj tieto malé otvory. Dobre. Tu nejaký pozostatok nejakej hadice, možno, že to bola práve vodovodná hadica. Je tu toho viac. No, dobre, pozriem sa niekde ďalej. Hovorím, rád by som vyšiel aj hore, ale tak vyzerá, že sa tam nebude dať dostať, lebo
je to zavreté. Ale tu pred sebou vidím čosi, kde nazriem. Možno, že práve tadeto sa budem môcť dostať aj hore. Chádzam dovnútra, trochu to tu rozžiarím. Je kamrlík nejaký, ale kto vie, no tu naukladané kadejaké dosky. Toto tu je niečo mäkké, možno nejaká epeda. Nice. Tak vyzerá, že to bol možno nejaký kumbál alebo niečo také. No dobre, idem naspäť. Tu toto je zamurované, tu určite bol nejaký prechod, ale tade sa už nedostanem nikam, lebo je to fakt celé zamurované. Dobre, tu nie je nič. Tu sú tie spomínané schody vedúce hore. Nie, tade to sa nikde nedá dostať. Je tam síce nejaká fuga, ale tak vyzerá, že ona je slepá. No, je to slepé. Tak nie, nedostanem sa hore. Čož je veľká škoda, lebo hovorím, táto budova má 2 poschodia a stalo by za toto preskúmať. Dobre. Obídem budovu dookola a uvidím, čo ešte nájdem zaujímavé. Tu v týchto jamách nie je nič, to je len prepadnutá podlaha. Nič zaujímavé. Dobre. Ocenil by som, keby mi niekto odomkol tieto kladky, ktorými je to tu zabezpečené, ale tak nikoho tu nie. Len takto urobím nejaký taký záber. Ako si môžeme všimnúť, sú tam až 2 schodištia, čiže ono to viedlo až kdesi úplne hore. Ale asi, že je to tam rovnaké ako aj tu. Nič zaujímavé. Tu ešte v tejto hlavnej budove, miestnosti, lebo budova je budova, ale miestnosti vidíme, že tu ešte nejaký starý žeriav. Takéto žeriavy som videl v prevádzke, keď som brigadoval vo firme Tomark, ktorá je tuto nedaleko, v Prešove. A podobné žeriavy sme riešili ešte, keď som chodil na vysokú školu na predmete pružnosť a pevnosť. Dobre. Tak, dobre, OK, to by bolo všetko. Vychádzam von, obídem to. No tu sú obchody, takže to nie je vôbec zaujímavé. Zaujímavé je práve toto. Okná sú povybíjané, pootvárané, ale preskúmať to asi nie, pretože hovorím, mám tam prekážku tú mrežu. Čo je škoda, pretože keby tam bola aspoň maličká fuga, ako som našiel fugu, keď som bol na Urbexe v Bratislave v Dubravke, na Starej pošte, tak tam to bolo tiež pomerne dosť ako pouzamkýňané a zabezpečené, ale našiel som 2 otvory, kadiaľ som sa dnuka dostal. Tu. Čo je tu? Je nejaký otvor, ale to je asi len nejaká šachta alebo niečo také. Je tu kopu konárov, nedá sa tam dobre dostať, ale pozerám, že tam je to nejaké, je to šachta. Keď sa mi podarí prebojovať cez tieto konáre, tak sa tam možno aj pozriem. No, dobre, tak som teda nad tou šachtou, pozrieť sa aj dole. No, neviem, či ten rebrík je zrovna bezpečný. Ak áno, tak to tam trochu prejdem. Tak, som teda v tej šachte.
spomínanej, ale ako si môžeme všimnúť, to nikam nevedie, je tu len akési potrubie a nič viac. Toto tiež, kopu trávy, tam čosi je nejaká podzemná miestnosť, nejaká pivnica aj tu, ale dostať sa tam nedá, lebo je to zasypané kamením a trávou. Takže túto nepreskúmam. Dobre, vyjdem teda hore a budem pokračovať v obhliadke a preskúmavaní. Tak som opäť hore, z tej šachty som sa vyškriabal a idem ďalej. No, toto tu, to je tiež vchod do tej šachty, ale je to zahádzané trávou. No, to je stará vodáreň. To je tá veľká miestnosť, kde som už bol. Ale nič zaujímavé iné. Hovorím, veľmi by som chcel preskúmať ešte tie vrchné poschodia, ktoré sú tam. Ale to sa mi žiaľ nepodarí. To je blbé. No dobre, tak obídem to. Tu ešte vidím nejaký kamrlík. Nazriem dovnútra. Vchádzam teraz do nejakého kamrlíku, odkiaľ sa dá dostať len zvonka. Ale je to malé a nikam to nevedie. Nevedno už, že čo tu bolo, lebo všade je tu len neporiadok a nič, čo by naznačovalo, že čo tu mohlo byť v tejto miestnosti. Dobre, je otvor. Nice. OK, vychádzam teda von. No dobre, tak to je koniec dnešného urbexu. Pevne verím, že sa vám moje video bude páčiť. Zdieľajte, lajkujte, dajte odber a teším sa na vás pri budúcom urbexe. Prešovský urbex.